Za posledné desaťročia ročia církev veľmi vyzýva k tomu, aby sme sa priblížili k Duchu Svetému oživovateľovi. Ono sa to ľahko povie, že približte sa k Duchu Svetému oživovateľovi, ale ako sa to robí prakticky? Církev dáva taký veľmi jednoduchý a dobrý návod, že najjednoduchšie spoznávame Ducha Svetého v modlitbe a skrze modlitbu. Zistíme, že Duch Svetý nás vedie do väčšej hĺbky na modlitbe. Zistíme, že zrazu sa modlíme inak, keď ho viac pustíme do svojho života. Zistíme, že niekedy nám dáva nám mysel alebo do nášho srdca modlitby, ktoré by nás inokedy nenapadli. Takže ak chceme spoznávať Ducha Svetého, začneme naozaj tým, že ho zavoláme aj do našej modlitby a uvidíme, ako sa budú veci meniť. Ďalšia vec, podľa ktorej to môžeme zistiť, je to, že sa nám bude viac meniť náš vzťah k Bohu. Lebo Duch Svetý je ten, ktorý sa nás ako prvý má dotknúť, a potom naštartuje aj naša viera. Duch Svetý je nazvaný duch adoptívneho synovstva. Čo to znamená? My sa často cítime ako siroty. Aj osobne taký opustený, ale aj vnútorne a duchovne. A Ježiš nám povedal, že nás nenechá ako siroty, že príde k nám. A robí to presne skrze Ducha Svetého. Že Duch Svetý prichádza k nám, vôjde do nás a v nás volá aba Otče. Duch Svetý je ten, ktorý dosvedčuje pre nás do nášho vnútra, že sme Božie deti. Čiže keď, za, keď viac príjmeš Ducha Svetého, zistuješ, že sa v tebe mení tento vzťah k sebe samému a k tomu, ako na seba nazeráš. Že nie si sirota, si Božie dieťa. A to je vec, ktorá ti zároveň dosvedčuje, že, že kráčaš hlbšie s Duchom Svetým. Duch Svetý je ten, ktorý ti prináša nový život. To, čo urobil pre nás pán Ježiš na, na Veľkú noc, znamená nielen odpustenie hriechov, ale aj prinesenie úplne nového života do nášho vnútra. A Duch Svätý je ten, ktorý prináša nový život. Ty už nemusíš žiť starý život, môžeš žiť nový život. Nový život v tom, že sa dokážeš viac napojiť na Boha, že tvoj vnútorný človek bude premenený a posvetený. A že dokážeš milovať Boha. To si predtým nedokázal, lebo toto v nás spôsobuje Duch Svety, ktorý nás to uschopňuje a dáva nám k tomu silu. Môže žiť inak, ak sa necháš naplniť jeho milosťou alebo jeho požehnaním. Duch Svätý je v Biblii nazývaný aj Rúách, ako vietor, ako, ako vzduch. Vietor ten si vie, kam chce. A to je taká posledná vec, na ktorú vás chcem upozorniť v tomto, v tomto mojom vstupe, že my veľakrát chceme, aby Duch Svetý robil to, čo sa nám páči. Aby nás viedol do vecí, ktoré si my tak ako keby naplánujeme a uložíme si ich a povieme si, toto je bezpečné a Duchu Svetý do tohto príď. Pointa je v tom, že nie Duch Svetý sa má prispôsobiť nám, ale my sa máme prispôsobiť Duchu Svetému. Že ho máme poslúchať, lebo to vtedy prináša ovocie. My máme radšej svoje pohodlie, ja by som vám prečítal teraz jedny veľmi také zaujímavé slova. A, a chcem vám ich prečítať preto, lebo o, si budete myslieť, že sú to slova, ktoré sú dosť tvrdé. Je medzi nami odpor k Duchu Svetému. Aby som to povedal jasne, Duch Svetý je nám nepohodlný. Pretože s nami hýbe, núti nás kráčať, núti církev k napredovaniu. A my sme ako Peter pri premenení. Ach, aké krásne je byť spolu. A tak si hovoríme, že a túžime potom, aby Duch Svety zmiernil svoje tempo a svoje, svoje požiadavky. Chceme krotiť Ducha Svetého, ale to nejde, lebo On je Boh. Toto je posledné napomenutie. Nekladte odpor Duchu Svetému. Tieto slova povedal pápež František. A, a preto som ich čítal, Uh, lebo by ste možno neverili, že, že takáto tvrdá, naliehavá výzva je naozaj pravdivá, ale je to tak. My niekedy proste uh, chceme, aby duch svetý zvolnil. Chceme, aby duch svetý nás viedol tam, kam chceme my. Ale to nie je rast, to nie je napredovanie. Tak sa nič nové a nič krásne a veľké neuskutoční. Ale keď ho budeme poslúchať, tak uvidíme veci, o ktorých sa nám ani nesnievalo. Či už v našich osobných životoch, alebo aj všade tam, kam prídeme.